sa. No. Konečne to tu máme. Tak to trvalo. Môžeme si zdriemnúť. Fakt. Áno, môžeme si zdriemnúť, čak? Veď sa pozri, je tu pláža, sedlová, neviem čo všetko tu ešte je. Dobrú noc. Môžem si ísť spať, konečne. Fakt, hlasím. Je tu robotník. Ale nikoho sa ofáčiť. Čo to robíš? Ona. Nie. Prepáč, ale prestaň mi robiť zle. Krásne vyzeráš na vodkách. Počuj, sme ťa niečím ponúknuť, nie si hladný. Ty Vieš si čo? zlatý. Pozri. Dám si niečo. A som hladný, tak to ochutnám. V tom boxe, čo mám na chrbte, to je bol 10. box z motika. Mám v ňom hovno. Vážne? Hovno? To som ešte nejedol a vyzerá to divne. Vieš, čo to ješ? Skús to ponúknuť jemu. Ja na to nemám chuť. Ale on si určite dá on je škaredý ako prd. Ale dáš si? No, Mne to vieš čo, veľmi počkaj, chutí. dajdem to v obľúbených jedlách. Mne to veľmi chutí. Ale vieš čo, vykašľam sa na to, ochutnám to, ešte som to nejedol. Hej, Clark, poďme ochutnať hovno. Chceš to vyskúšať? Hej? Áno. Idem. Hneď. Jasné?